niektoré správy pre slovenských ľudí z môjho srdca. Bude to pravda, som veľmi úprimný. Veľmi vám ďakujem za podporu Ukrajiny v tejto vojne pre slobodu. Viem, že vaša vláda nám pomáha a vy pomáhate len našim obyčajným statočným ľuďom. Veľmi pekne ďakujem. Ukrajina si to nikdy nepamätá. Ďakujem za mier.